Vítajte pri relácii Dobré správy zo života, ktorá je zameraná na silné a inšpiratívne príbehy. Dnes tu máme špeciálneho hostia, ktorý nás zoberie do sveta kúziel a mágie. V nasledujúcich minútach sa budem rozprávať so známym kúzelníkom Talostanom. Ahoj, vítaj v našom štúdiu. Ahoj, ahoj. Čo ťa teda priviedlo celkovo k tým kúzlom? Pamätáš si ešte, čo ťa na tom úplne tak najviac fascinovalo? No, mne sa páčilo to prekvapenie. Vieš, keď som bol malý, tak prvé kúzlo, čo som sa aj naučil, to ma naučil otec, to bolo s kartami. Strašne jednoduché kúzlo, ale stále na to spomínam. A ja som bol fascinovaný v podstate zázračmi, lebo to je vlastne kúzlo je rozprávka naživo. Hej? Robíš niečo, čo sa nedá. A niekedy na tých deťoch to je strašne pekne vidno, keď robíš pre deti, že oni sú fakt úžasnuté. Dospelých to niekedy štve, niekedy sú úžasnutí, ale deti väčšinou sú, že wow. A to, na tom kúzle ma fascinuje to kúzlo. To čaro, čo prináša potešenie. Teraz taká jednoduchá otázka, ale naozaj, ako sa človek môže stať kúzelníkom? Že odkiaľ si aj ty čerpal vedomosti? No ja keď som začal, tak ešte neexistoval YouTube, Google a podobné veci. Ja som si zháňal knihy. Zháňal som si knižky, tam som sa učil, pozeral som si v knižkách a postupne som začal chodiť na stretnutia kúzelníkov. V Bratislave bol taký malý klub jeden. To viedol jeden kúzelník, že Frederik, ten už nie je. A tam som nejaké kúzla a potom som začal chodiť na festivaly do sveta. A ešte sú takéto kluby, že praktizuje sa to stále? Na Slovensku nie. Že to už skôr zaniklo a že sám sa si Vieš, učí ten sú človek? v zahraničí, ale väčšinou to vedú alebo šéfujú tomu takí tí kúzelníci na dôchodku. Vieš, tí, čo už nerobia, ale veľa toho vedia a učia. A tu nemáme takých, ktorí by na dôchodku ešte nemali čo robiť. Tak ja by som to nemohol viesť, lebo to chce pravidelnosť. Vieš, napríklad každý pondelok príklad. A ja mám tie akcie, vieš, hociako. Tak všelijako, že možno by si ani nestíhal. Tak. Ale možno do budúcna by to bol ideálny projekt, čo by sa mohol naštartovať. Uvidím. Verím, že do dôchodku pôjdem až. Ja dúfam, že sa ho dožijeme všetci. Hej, tak si povedzme. Ty ako kúzelník musíš sa stále učiť niečo nové? Jasné. Že stále musíš sledovať nejaké trendy. Áno, ale vieš, keďže ma to baví, tak to robím rád. Vieš, stále to sledujem, stále ma to baví. Keby som to robil, že nie je s láskou, tak to idem proti sebe, ale ja si to sám študujem, sám potom pátram. A to sleduješ aj konkurenciu možno po tejto stránke, alebo odkiaľ čerpáš inšpiráciu? Vieš čo, no, najviac na tých festivaloch. Vieš, že v Anglicku býva každoročne obrovský festival, kde sa stretne 3000 kúzelníkov z celého sveta napríklad. A tam sú aj semináre, aj veľa vecí, ale to je také, že len pre kúzelníkov. A tie kúzelnícke tajomstvá sa trošku strážia. Nie preto, že by kúzelníci nemali robotu, to je taký vžitý nezmysel, ale presne preto, aby ľuďom sa nebralo to kúzlo. Vieš, preto takí tí amatéri, čo na internete niečo spravia, hneď to prezradia, to sú presne ľudia, ktorí nevedia toho veľa. Hej, a odberajú ľudí o to pekné. Čiže ani neuznávaš možno, keď niekto vyvracia alebo vysvetľuje takto kúzla pre verejnosť? Vieš čo, nie. Ja napríklad, keď sa niekto to seriózne zaujíma a chcel by to robiť a sa vás pýta, tak ja ho niečo naučím, nemám s tým problém. Ale len tak, že ukážem a hneď to predvediem, to príde ako úplne nezmysel. Skrátka nechceš, aby ľuďom brali ten zážitok, lebo to je na tomto krásne. Môže byť podľa teba kúzelníkom každý? Podľa mňa každý, koho by to bavilo a chcel by to robiť. Aké vlastnosti musí mať dobrý kúzelník? Vieš čo, záleží, akú formu tej magie chceš robiť, ale kúzelník podľa mňa by mal mať rád ľudí, lebo s nimi robí. Pokiaľ teda nie je taký, že robí iba online. Vieš, tam máš odstup, tam si safe, poznám aj takých. Musí byť trošku psychológ, vieš, musí predpovedať reakcie, vybrať si vhodného diváka. Napríklad na asistenciu to je veľmi ťažké, lebo dobrý divák ti môže číslo vyzdvihnúť úplne hore, alebo ťa dať úplne dole. Hej, keď je nepríjemný, neviem, niečo. A vtedy čo robíš, keď naozaj nájdeš spolupracovníka, že nespolupracuje, možno sa hanbí, alebo je nepríjemný teda? Vieš čo, no, väčšinou to vidím už pri výbere. Keď vidím, že niekto je napríklad nejaký účtovník alebo niečo, vieš, že nerušte moje kruhy, nechajte ma, tak ho neberem, nebudem. Potom, keď je niekto taký strašne asertívny a dominantný, tak to väčšinou dám trošku dole, že kladivom po hlave, že počúvaj, poď sem môj. Hej, a ja si začnem robiť z neho srandu a potom bavia sa všetci. A keď je niekto už na javisku a začína byť tam nepríjemný, tak som robil s temnými kecami, vieš, stand-up. A tam som sa celkom vyškolil, ako dávať odpisy ľuďom. Hej, že je to také, že je to na hrane, ale stále to nie je, že vulgarizmus, nie je to nič zlé. Nie je to. Všetci sa zabavia, ak sa ten jeden, čo je nepríjemný a drzý, ak sa on urazí,
tak je to v podstate výhra, že ho zrušíš a všetci sú s tým OK, dokonca ti zatlieskajú, lebo vedia, že ten jeden tebe chce robiť zle, ty ho dáš dole, vieš. A stretával si sa už častejšie možno s takým prístupom, že ľudia boli voči tebe odporní, alebo že možno ťa aj nejak, že ťa zhadzovali? Vieš čo, nie, len akože asi 3-krát boli na akcii ľudia, ktorí, akože nie mňa, ale všeobecne tie kúzla znevažovali. A skoro vždy to skončilo, takže oni skončili ako úplne pakovia. Hej, že presne, že ty, tak poď sem. A dal som ho akože dole, všetci sa zabávali, on skončil teda. A veľmi často tí ľudia, presne takí, čo na začiatku ťa zhadzujú, ty ich potom dáš úplne dole, že ich rozbiješ kúzlami a vecami, tak veľmi často na záver prídu a povedia, že bolo to fakt dobre. Že oni to uznajú, väčšinou títo, čo sú najväčší skeptici, to na záver pochvália, čo je super. No pritom by mohli len mlčať a sledovať a mali z toho celkovo príjemný zážitok, ale to je už ich rozhodnutie. Tak. Dá sa kúzelníckym umením na Slovensku živiť? Že úplne, že stačí ti to na živobytie? Vieš čo, dá. Ja robím akože všetky zábery, vieš, ja robím aj pre deti, detské predstavenia. Mám 6-ročného syna doma, takže na ňom trénujem veci. Už musím prestať, lebo už strašne veľa vecí vie a zruší ma a už hľadá veci tam, kde nie sú. Robím aj pre dospelých, robím pre firmy, robím pre všetkých. Môj rekord je, že som robil na narodeninovej party 104-ročnej tety. Wow. A to som bol fakt prekvapený. Bolo to veľmi príjemné. Bolo to v takom domove dôchodcov, čiže tých oslavenkyňu a pár ťaľkov na vozičkoch dotlačili. Ale bolo to veľmi pekné. Vieš, bavili sa, robil som také kúzla ako v škôlke, vieš, veľké farebné a podobne, nech to vidia a nemusia veľmi rozmýšľať, ale veľmi zlaté to bolo. Ako dlho vlastne trvá, kým sa naučíš nejaký trik a si teda už pripravený ho predviesť aj ľuďom? Vieš čo, to je strašne individuálne, záleží od kúzla konkrétneho. Niektoré viem, že hneď. Vieš, vzhľadom na to, že už mám veľa znalostí a podobne, niektoré viem hneď, ale niektoré trénujem dlho a najdlhšie na tom kúzle je nie ho technicky zvládnuť, ale ako si vravela, ho potom predviesť. Lebo to kúzlo má vyzerať tak, že je to strašne ľahké, že nad tým nerozmýšľaš. Ako povedal kamarát, najťažšie je robiť to tak, že sa nadreš ako pako, aby to vyzeralo, že nerobíš nič. A to je presne to, že nerozmýšľaš teraz čo, ako, ktorú kartu a tak nie. Robíš, rozprávaš sa. Dokonca mi jeden kamarát raz povedal, a je to také zaujímavé, že pri každom mojom vystúpení sa čím ďalej, tým viacej stávam ženou. Ženou? Ženou. A ja, že to mi vysvetlí, a že no, lebo muži sú známi tým, že sú fokusovaní na jednu vec. Nevedia viacej veci naraz. Ženy áno. Ty niečo robíš, na niečo iné myslíš a niečo tretie rozprávaš. To je multitasking. Čiže robíš a trénuješ si multitasking, čiže sa ti prepájajú hemisféry a myslením sa čím ďalej stávaš ženou. Tak OK, to obhájí, tým pádom je to akože dobré. Môže byť. Ale akože z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je to veľmi dobrá vlastnosť do života, ten multitasking. Ale vieš si spomenúť, ktorý kúzelnícky trik bol pre teba taký najťažší? Naučiť sa? Vieš čo? Asi ani neviem. Že všetko išlo po masle? Nie. Niektoré išli ťažšie, niektoré išli napríklad s rubikovými kockami, čo robím. Tie sú celkom ťažké, tie kúzla. Lebo tie kocky sú normálne. Ja som chcel robiť kúzla, že tie kocky po predstavení môžem hodiť medzi ľudí. Že môžu skontrolovať všetko. A to sa nie pri všetkých kúzlach dá. A vlastne teraz to mám urobené tak, že používam normálne karty. Väčšina mojich rekvizít je normálna, že tam nie je nič špeciálne a veľa kúzelníkov to tak robí. Väčšinou tí amatéri na tom internete ukazujú, že špeciálne veci a tak. Väčšina kúzelníkov to nerobí, lebo potom na akcii, keď sa človek spýta, môžem si to pozrieť? A teraz čo povieš? Nie. No jasne, máš špeciálne. A ja poviem áno. A teraz a to je oveľa väčší efekt. Hej, dokonca, keď sú nejaké party, kde niekto má vlastnú rubikovú kocku, tak robím z jeho. A to odíde, že... Takže... Máš aj nejaký osobný rituál alebo istú rutinu, ktorú vykonávaš pred svojimi vystúpeniami? Vieš čo, nie. Možno, že začínam predstavenie vždy niečím. A to vždy začínam, to som si vymyslel kedysi dávno. Už to niektorí ľudia začali po mňa opakovať, ale však jasné. Ale že zapojím všetkých divákov, že kúzelníci si potrebujú rozcvičiť ruky. A začnem robiť niečo a čím ďalej, tým je to ťažšie a vlastne tí ľudia to nedotiahnu dokonca, že nikdy nikto. Ale je to o tom, že za prvé hneď máš pozornosť všetkých,
a všetci sa zabavia, že pozerajú na svoje ruky, že jak nedokážu to ovládať. Takže to je taký môj rituál na začiatok predstavenia. A v porovnaní so súčasnosťou, keď si spomenieš na svoje úplne prvé vystúpenie, išlo úplne podľa tvojich predstav? Jasné, že nie. Moje úplne prvé javistrové vystúpenie bolo na mojej Stužkovej a to som bol rozklepaný ako drahý pes. Hej, to som mal niečo niekam pichnúť, som nevedel, triasol som celé zle. A to prvé, že javistrové. Medzi deckami alebo medzi kamošmi, to som kúzlil už dávno predtým, ale na javisku pred dospelými to bolo toto a to bola katastrofa. Ako si sa odtedy naučil zvládať trému? Vieš čo, neviem, ale už ju nemávam. Nikdy? Strašne málo kedy, ak vôbec. Lebo ja viem, že ja idem tých ľudí zabaviť a moje taká heslo životné jedno z mnohých je, že keď nejde o život, ide, vieš o čo? Hej, takže čo sa môže stať? Nie som chirurg, vieš, nie som... Čiže ja keď náhodou niečo nepokazujem, no akurát sa nezasmejú. Vieš, alebo niečo, takže nemám nejak trému. Ty si vďaka kúzelníckemu umeniu išiel aj do rôznych krajín, precestoval si toho viac, ale kde radšej vystupuješ? V zahraničí alebo na Slovensku? Na Slovensku. A v čom je to čaro? Čaro je, vieš čo, v tých ľuďoch, a aj v tom jazyku, vieš, lebo keďže rodný jazyk slovenčina, tak viem tam dávať väčšie srandy. No moje celé vystúpenie o tom, aby sa ľudia zabávali. To znamená, keď ľudia aj do mňa niekedy skáču, aj väčšinou vtipne nejak odpínčam, aj keď robím pre deti predstavenie, tak sa bavia aj dospelí. Čo veľmi často mám potom taký feedback, že to bolo super pre všetkých. Hej, že nebolo to infantilné pre detičky, ale že sa bavili všetci. A v zahraničí, keď robíš, tak nie si doma, vieš, alebo ja teda nie som doma v angličtine alebo v niečom a súčasne angličtina toľko všelijakých dialektov a podobne. Ja som robil na Cypre napríklad a tam, že budem robiť hovorený program. Ale tam boli, vieš, Rusi, Maďari, Poliaci, Češi. A teraz po ako budeš rozprávať? No, vyber si. Vyber si, vieš, dáš v angličtine, ale aj tak vieš, že poľka ti nerozumie. Takže preto doma, lebo na prehovorený program, to je podľa mňa najlepšie. A cítiš na Slovensku možno aj takú rivalitu medzi kúzelníkmi, že je vás tu veľa, alebo naopak málo? Podľa mňa je nás tu tak akurát, čiže maličko, ale my sme jednak rivali, ale jednak sme kamoši. Hej, že sme taká zdravá konkurencia, že sa posúvame, keď napríklad nemôžem ísť na akciu ja, tak pošlem kolegu. Vieš, že nemám s tým problém, zase on niekedy pošle mňa, takže je to v pohode. Ty si ako prvý na Slovensku prišiel s balloon modelingom a taktiež s bubble show. Hej. Sú tieto veci stále také žiadané? Vieš čo sú? Balloon modeling, to som naozaj začal robiť prvý. To už na tej Stužkovej som to robil, čo bolo, mám pocit, že v stredoveku. A veľa tých tvárov, čo som robil, som vlastne vymýšľal, lebo vtedy fakt neexistovali YouTube a podobne. A stále to robím a je to super. Už robím pre ženy kabelky, šperky, veci, všetko možné. Dokonca som raz robil striptierku v životnej veľkosti na tyči v jednom klube. To ti ako dlho trvalo? Asi 2 hodiny. Wow. Hej. A bubble show, to som začal robiť tiež ako prvý, preto, lebo sa mi párkrát stalo, že ma zavolali na narodeninovú party, decku, a dieťa malo 2 roky. A teraz, čo spravíš 2-ročnému dieťaťu za kúzlo? Vieš, a bublinky môžu deti od 2 rokov v pohode. Takže som prešvihol, že keď volajú, že koľko dieťa má rokov, povedia 2, dajme bublinky, že dieťa sa do bublín, sú šťastné z toho a podobne. A dokonca už párkrát ma zavolali na narodeninovú party a dieťa malo rok. A to bolo vtipné, lebo keď som prvýkrát prišiel a videl som tam tie jednotky rozmiestnené, ja že čo dieťa má rok. Že, a rodičom, že prosím vás, že čo čakáte, že budem robiť pre ročné dieťa? Zabudni na oslávenca, ty si tu kvôli nám. Že dieťa je zamienka, aby sme sa stretli ako kamoši, kúzliš pre dospelých. OK, dobre. To už bolo hneď príjemnejšie. Jasné, lebo vieš, malému dáš balónik a vybavené. No však áno, presne tak. A dospelí sa zabavia, takže tak. Vybavené. Čo chystáš do budúcna? Lebo teda už sa ti podarili mnohé veci. Prišiel si s týmito 2 veľkými novinkami na Slovensko. Darí sa ti, vravel si mi pred natáčaním, že budeš teraz dosť rozlietaný, ale čo ešte také veľké chystáš? Vieš čo, také predstavenie jedno chystám s jedným kamošom, stand-up komikom, kde by sme si spolu mohli robiť. Akože aj zle, on by nekúzlil, on by bol môj asistent. Je to, my ho voláme, že najväčší komik v hre, lebo Jerry Wellmeister, neviem, či poznáš, tak s ním možno niečo pripravujeme. Chcem spraviť ešte jedno také veľmi pekné kúzlo s jednou kapelkou, ale nemôžem povedať teraz meno, lebo by som prezradil vlastne to celé, čo sa jedná. To sa možno chystá. Uvidíš.
Ale každopádne sa máme na čo tešiť, určite. Hej. Dobre, teda bolo nám slúbené, že nám spravíš na záver relácie kúzlo. Takže ťa poprosím, že teraz je už ten čas. Dobre, tak spravíme napríklad s kartami. Balíček kariet, poznáš karty? Áno, no teda, ja nehrám karty veľmi, ale... OK, tak balíček kariet. Dáme taký pokus, možno sa nepodarí, možno sa podarí. Že keďže nehráš veľmi karty a až tak sa v tom nevyznáš, tak spravíme takú vec, že balíček kariet, zober ich prosím ťa. Ešte jedna vec, keď ti poviem, že prelož karty, vieš čo to znamená? Že ich rozdelíš a preložíš. OK. Hej, zhruba polovica, to je jedno, hej, na dve časti a preložíš. Zober tie karty, daj ich za chrbát a tam ich prelož. OK. Máš? Ja som teraz na toto ideálny adept, keďže vôbec nepoznám karty, ale však. Dobre. Preložil si, hej? Áno. Dobre. A teraz zober buď vrchnú alebo spodnú kartu, jednu z tých dvoch iba a sadni si na ňu, nepozri sa na ňu. Dobre. OK, daj mi ten zbytok. Dobre, sedím. Dobre. Takže ty teoreticky si preložil kartu a na nejakej sedíš. Áno. Karty sú normálne, ja si ich nebudem pozerať. A ja teraz skúsim zistiť, na akej karte sedíš. Čo vlastne nevie nikto. Áno. Ani ty, ani vôbec nikto. Tu nás sú karty, hej. Si ich môžeš pozrieť, že sú normálne. Ano. Že každá karta iba raz, hej? Ja to nebudem pozerať. Toto sme robili preto, lebo ľudia si myslia, že kúzelníci majú označené karty. Jasné. Hej? Ja mám doma plný šuflík označených, lebo to zbieram, ale pri tomto by mi to bolo predplatné. Dobre, nevidím žiadnu ako rovnakú, ani označenú. No. Takže... A taká najsilnejšia karta v celom tom balíčku je, vieš, ktorá? Z týchto žoličových? Ktorá? Keď sa karty začali vyrábať, tak na jednu kartu sa dávala teda pečiatka, že hej? A to sa zachovalo v podstate až dodnes. A na pičovom ese, to je väčšinou na karte najkrajšia vec, že tá značka je najväčšia. Pičové to je ten čierny list. To je na Slovensku rozšírený omyl, kde ľudia si myslia, že ten krosoštvorec je pičová karta. A nie, to je čárová, môžeme vzdelať ľudí, kde pič je hrot kopie po francúzsky. Takže na tých kartách ten čierny list nie je list. Je to špička kopie. A takisto na Slovensku už je to, že toto je gula. Tak nie je to ani dula, ani čáro, je to čárová karta, nie je to ani dula, ani piča. A ty podľa mňa sedíš na tej najkrajšej karte z celého balíčku. Vážne? Na pičovom ese. Môžem sa už? Môžeš. Čierne pičové eso. Počkej. Tak. Tada. Je to tam. To je ono. Tomuto nikdy nepochopím. A ty si to robila. Akože, áno, ale ja ani nechcem vedieť, ako sa to robí, lebo naozaj sa mi páči to čaro a to potešenie a to neznáme, ktoré ti to prináša. A úplne chápem, prečo si ťa aj ľudia volajú, aj prečo sú kúzelníci tak žiadaní, pretože prinášate radosť do aj ťažkých dní, ktorým čelíme. Takže naozaj ti len držím palce, aby sa ti v tom stále tak darilo a ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie veľmi pekne. Díky. Ahoj.